Počúvate Cestou do triedy s Petrom Berom. Myšlienky pre tých, ktorí chcú byť každý deň stále väčšie a väčšie osobnosti. Niektoré príbehy by sme si mali stále pripomínať. Napríklad príbeh o tom, ako Thomas Alva Edison objavil žiarovku. Pretože v dnešnej dobe letkovej hrozí, že o chvíľu si na žiarovku nikto ani nespomenie. A to by bola veľká škoda. Svetlo v žiarovke vytvára rozžiaravené vlákno. Ale to už vedeli aj iní pred Edisonom. Tak prečo žiarovku spájame práve s ním? Problém bol v tom, že žiadne vlákno nemalo aspoň slušnú životnosť. A na čo vám je žiarovka, ktorá sa za pár minút vypáli? Edison sa s tým neuspokojil. Experimentoval s uhlíkom, s uholnateným papierom, platinou, iridium či bárium. Uskutočnil mnoho výprav do tropických krajín Južnej Ameriky, Japonska a Indie, kde hľadal rôzne druhy bambusu, pretože bambus po zuholnatení vytváral celkom nádejné vlákno. Skrátim to. Výsledok, použiteľná žiarovka, nebol dielom geniálneho záblesku mysle. Bol dielom nekonečnej trpezlivosti, stoviek pokusov a neuveriteľnej vytrvalosti. Ak by to bol Edison zabalil po pár pokusoch, možno by sme dodnes svietili sviečkami. Preto by sme si tento príbeh mali neustále pripomínať a rozprávať ho našim deťom. Jeden neúspech neznamená nič, ani dva, ani desať. Vytrvalosť je to, čo nám prináša úspech. Cestou do triedy s Petrom Berom.